V prvom rade som farmaceutka. Vyrastala som vo farmaceutickom prostredí, chytilo ma to za srdce, ale ja sa skôr venujem takej tej prírodnej medicíne a hlavne prevencii, už od toho detského veku, vlastne počas celého života. K tomu som pridala aj maserstvo, lebo si myslím, že to je práve to, čo podporuje to zdravie. Tam je to presne záber od tehotných mamičiek, bábetiek, detí, dospelákov a špeciálna skupina sú seniori, ktorí potrebujú trošičku takú inú starostlivosť. Vyše 10 rokov som robila laktačné poradenstvo, čiže naozaj som sa tej detskej problematike a vzťahu v tých rodinách detičkám venovala intenzívnejšie. No a vo svojom súkromí som taký propagátor toho zdravšieho životného štýlu, ekodomácnosti, no a k tomu samozrejme patrí aj biozáhradkarčenie. Farmácia je moje celoživotné hobby, ktorému sa venujem aj profesionálne, aj teda v súkromí. Ja som ale zastancom prevencie, pretože ja si myslím, že práve prevencia je základom zdravia a zdravie, keď je, tak funguje aj rodina, aj spoločnosť. Čiže k tomu patrí nielen fyzické, ale aj to duševné zdravie. No a začiatok vlastne začína rovno po pôrode, dojčením, väzbou mamičky s dieťatkom, vytváraním novej rodiny. Pred pár rokmi som viedla aj poradňu prírodzenej starostlivosti o detičky, kde sme sa vlastne zaoberali takým širším kontextom dopadu. Takže nielen to, čo som už spomenula, ale následne aj rešpektujúcim prístupom k výchove, vzťahmi so starými rodičmi, napríklad aj v oblasti plienok, alebo jak by som to nazvala, tohto vylúčovacieho systému, ale aj zavádzania príkrmov, rôznych, odmien, trestov. Čiže v podstate celý ako komplex detskej starostlivosti. No a potom je to samozrejme ekologická domácnosť, lebo to si myslím, že patrí tiež k takému pilieru. Tam sa zaoberám vlastne čímkoľvek, či je to zariadenie tej domácnosti, ako by sa dali používať lepšie materiály alebo kvalitnejšie materiály, čím sa upratuje v tej domácnosti alebo čím sa perie. No a samozrejme srdcom celej domácnosti je kuchyňa podľa mňa. Takže aj taký ten ekologickejší prístup k tej kuchyni, či sú to už výber tých potravín, spôsob úpravy, zase umývanie tých riadov. No a k tomu je zase malý krôčik k potravinám, takže biozáhradkarčenie. No a všetko toto ešte do toho spadajú aj domáci miláčikovia. Takže presne týmto istým spôsobom, preventívnym, alebo aj teda pri ochoreniach sa venujem aj domácim miláčikom, čiže tiež takej ako prírodnej medicíne a podpore toho ich fungovania v domácnosti vzájomného. Atopický ekzém naozaj je v posledných rokoch také rozširujúci sa problém. Nie len teda v detskom veku, ale mnohokrát pretrváva aj v tom dospelom veku. Naša, poviem, že tá moderná alebo západná medicína sa skôr na to pozerala ako vytrhnuté z kontextu, čiže ako na nejaký kožný problém, ktorý treba nejakým spôsobom odstrániť, aby nebol, poviem, že viditeľný. Tak to doslova nazvem. Ja sa pozerám na vec komplexnejšie. V podstate sa dá pozerať z dvoch pohľadov. Či to je taký ten vnútorný stav teda toho organizmu, čo ho ovplyvňuje, a potom aj to vonkajšie. To vonkajšie možno to jednoduché, to, čo ľudia skôr vnímajú, nejaké, dotykové oblečenie alebo nejaké kozmetické prípravky, čiže všetko, čo sa dotýka s tým povrchom tela. Neuvedomujú si, že napríklad k tomu patrí aj fajčiarsky vzduch, alebo teda fajčenie, že k tomu patria rôzne výpary, ktoré sú napríklad aj v domácnostiach. Čiže od nejakých osviežovačov vzduchu, aromatických lámp, áno, s umelými parfémami, ale aj práve tieto parfémácie, napríklad aj aviváže, ktoré sú veľmi až tak prevoňané a dlho trvajú tie arómy, ktoré v tom oblečení sa nachádzajú. Práve pri tomto kontakte oblečenia s pokožkou sa vytvára teplé prostredie, vlhké prostredie, a keď tá pokožka nie je buď vyzretá v detskom veku, alebo je presušená napríklad v dospelom veku, tak môžu sa vlastne viacej prestupovať tie chemické látky, ktoré sa tam nachádzajú do toho tela. Takže toto je pohľad zvonku. Znútra v prvom rade je to psychika. Na psychiku už sa začína trošku
pozerať, že aj tá má svoj vplyv. Psychika veľmi ovplyvňuje detičky. Oni vyslovene nasávajú to prostredie, v ktorom sa teda nachádzajú a vie sa u nich práve cez tú pokožku manifestovať stav napríklad aj v tej rodine. Takže keď prídem na nejaké poradenstvo, tak nedá sa ma oklamať úplne, lebo cez to dieťatko, na ktoré pozriem, na jeho správanie, ale aj napríklad na tú pokožku, tak sa dá čítať, čo v tej rodine, aký je prístup napríklad. Áno? Takže aj to je viditeľné. Druhá vec je, aký je stav vnútorného prostredia, fungovania orgánov. Dôležité pre pokožku sú práve tráviaci a vylučovací systém. Vieme, že teraz sa doslova ľudia jedia 5. cez 9., pretože je veľmi konzumná spoločnosť, veľmi sú dostupné mnohé potraviny. Mnohé potraviny sa začali aj veľmi konzervovať, aby dlhšie vydržali. Áno. A toto všetko dostávame do tela. Ten tráviaci systém nefunguje úplne teda správne, nefunguje očista pečenie a to sa vlastne manifestuje na tej pokožke. Keď nefungujú ani vylučovacie orgány, čo je napríklad obličky, keďže málo pijeme, mladé dievčatá majú v oblasti obličiek odokrytú, tak nemusí fungovať vlastne ani to očistenie tela od tých cudorodých látok. Takže aj tento stav organizmu sa prejavuje na tej pokožke. Takže naozaj ekzém je také veľmi komplexné ochorenie. Môže byť teda v detskom veku úplne od narodenia, ale môže sa vlastne prvýkrát objaviť až v dospelom veku. Ten prístup vlastne k tomu atopickému ekzému by mal byť samozrejme tým pádom taký celostný. Áno, čiže mal by vychádzať aj z tých vecí, ktoré teda sú kontaktné, čiže či je to napríklad druh oblečenia, kde by sa mal uprednostniť prírodné materiály bez aplikácií. Hlavne by to malo byť na spodnom oblečení, teda na tom, ktoré máme priamo na tele a nesmie sa zabúdať ani na posteľnú bielizeň, tá je dosť dôležitá. No. Potom by to mali byť samozrejme kozmetické prípravky, ktoré sa na ten povrch pokožky používajú, či je to každodenná teda kozmetika. Nemala by sa hygiena preháňať. Áno. Nemali by byť napríklad veľké teplotné rozdiely, čiže človek, ktorý má atopický ekzém, či je to dieťatko alebo dospelý, by sa nemal napríklad v horúcej vode kúpať. Áno. Čiže malo by to byť aj napríklad teplotne vyvážené. S tým súvisí aj strava. Áno. Či je to teda v detskom alebo v dospelom veku. Je dobré napríklad urobiť testy na potravinové alergie, lebo tiež pri niektorej potravine môže vlastne sa ten atopický ekzém viacej manifestovať. Dôležitý je aj pitný režim. Na to možno mnohí zabúdajú. Treba hlavne teda piť, aby sa tie splodiny metabolizmu vyplavovali z toho tela. No a potom samozrejme, že je to prostredie, v ktorom sa teda človek pohybuje. Či je prašné, suché prostredie, klimatizované, či je nejaký tlak na toho človeka vyvíjaný, či u detí v tom, že idú do kolektívov, kde sú v strese alebo je veľa nejakých povinností na nich, tak aj toto môže ovplyvniť vlastne ich ekzém. Keď je napríklad skúškové obdobie, tieto ekzémové deti majú vtedy väčšie výsevy, viacej sa škrabu, takže toto s tým tiež súvisí. U dospelých je to napríklad dlhodobé pracovné zaťaženie, áno, alebo nejaký projekt, alebo napríklad aj strata zamestnania, ťažký zdravotný stav člena rodiny. Čiže to sú veci, ktoré tých ľudí ovplyvňujú a kde sa ten ekzém zhoršuje. Preto si myslím, že tam práve tá psychika hrá veľmi výraznú rolu. Treba to odpozorovať a v rámci možností aplikovať do života relaxačné metódy alebo nejaké dýchové cvičenia alebo meditáciu, ktorá pomáha trošku aspoň uľaviť tej psychike. Mnohé deti sa už rodia priamo s genetickou predispozíciou po rodičoch, či sú to priamo tie atopické ekzémy alebo potravinové alergie. Takže ja som zastancom zase, sa vraciam k tomu tej prevencie úplne od toho narodenia. No. Prvé je, že pokožka v podstate je taká jemná, 5-krát asi tenšia, citlivejšia ako pokožka dospelých, tak sa treba tak na ňu aj pozerať. Hovorí sa, že to, čo sa dieťatku nanesie na tú pokožku, tak je vlastne také, ako keby sme mu to dali do pusy na zjedenie. Čiže tak ho to vie ovplyvniť. Takže po tom pôrode sa dieťatko rodí s takým máskom na tom teličku, s takou hustou hmotou, vermix sa volá, ktorá by sa mala nechať vstrebať alebo vsiaknúť. To zhruba trvá tých 5 dní. Následne
Následne na to by sa tá pokožka mala správne, by som povedala, že ošetrovať alebo starať sa o to dieťatko. To znamená, že nie je nejako veľa toho kúpania, umývania, pretože ešte nie je vyzretá jej funkcia mazotvorby a udržania vlhkosti. A pri častom kúpaní vlastne môže byť ten povrch pokožky poškodený. No, alebo teda tá vrstva, ktorá sa na nej vytvára, tak môže byť narušená. Keď sa teda dieťatko už nejakým spôsobom kúpe alebo umýva, teplota vody by mala byť taká mierna, priemerná, nemalo by tam byť dlho to dieťatko v tej vode. No a úplne u tých novorodencov vôbec žiadny nejaký čistiaci prostriedok netreba použiť. To dieťatko je naozaj čistúčke, nie je nejako špeciálne zašpinené, takže netreba ho umývať ani mydlom. Keď už vidíme, že dieťatko má trošičku suchšie nejaké vrstvy na tej pokožke alebo v záhyboch, tak je dobré aplikovať potom kúpeli olej, rastlinný, vysokokvalitný olej. Niekedy stačí, že použije sa pár kvapiek do kúpeľa a vlastne takto dieťatko je už v podstate ošetrené. Olej ale vždy dávame na vlhkú pokožku, lebo sa lepšie vlastne s tou pokožkou zlúči. Keď už dieťatko má nejaké teda suché ložiska alebo nejaké svrbivé miesta na pokožke, tak potom kúpeli nešúchame pokožku, ale len jemne prikladáme osušku. Je dôležité ďalší ten taký fyzický kontakt dieťatka s rodičom, mamičkou, oteckom alebo s niekým blízkym, kde vlastne sa upokojuje nervový systém. Bo dieťatko sa narodilo na tento svet, sú vnemy preňho veľmi rôznorodé a potrebuje sa s nimi vysporiadať. Takže potrebuje byť v blízkom kontakte s rodičmi. Práve kontakt pokožka, holá pokožka na holú pokožku, čiže jeden dospelý a to bábätko, vyrovnáva vlastne funkcie dieťatka. Či je to už dýchová frekvencia, srdcová frekvencia, nervový systém, vylučovanie stresových hormónov. Toto má zase ten, ako sme si povedali, vplyv práve na tieto ekzémové deti. Ten kľud alebo pokojné prostredie môže aj znižovať priamo svrbivosť tej pokožky, ktorá je. Ďalej tam napríklad patrí aj oblečenie. Čiže u detí by sme mali veľmi dbať na to, aby mali kvalitné bavlnené oblečenie, ktoré nedráždi pokožku. Nie sú tam žiadne nejaké aplikácie a dokonca možno ani gombíky alebo nejaké umelé nite, ktorými je to zašité, pretože tie vedia byť také drsné a vedia drážiť pokožku. V blízkosti dieťatka ekzematického by nemali byť ani hračky, ktoré sú plyšové, ktoré majú nejaké ostré hrany alebo drsné povrchy. Práve ten kontakt s tou pokožkou môže vyvolať následné dráždenie. U detičiek, ktoré sa škrabu, pretože ich to dráždi, tak je napríklad na noc dobre u tých novorodencov možno aj rukavičky bavlnené. Samozrejme držať krátke nechtiky. To sú také akože bežné opatrenia, by som povedala. No a potom, čo je veľmi dôležité, podporiť mamičku v dojčení. A dojčenie nie je len príjem teda stravy, ale je to aj spôsob starostlivosti o to dieťatko. Je kontaktný, veľmi taký v ústretí vlastne pozorovaniu dieťatka a naplňaniu jeho potrieb. Takže práve každá dávka materského mliečka, ktorú dieťatko dostane nielen v prvých týždňoch, ale počas celej doby dojčenia, ktorá sa počíta na roky, nie na mesiace, tak práve podporuje nielen vývoj jeho imunitného systému, dozrievanie vylučovacej sústavy, tráviacej sústavy a všetkých ostatných vlastne do vyvíjania toho organizmu, tak má práve vplyv na to, či sa bude toto ochorenie manifestovať, či sa spustí, aký bude mať priebeh, alebo ako dlho bude pretrvávať. Dojčenie je v podstate taký komplexný prístup u toho dieťatka. Nie je to len to príjmanie toho materského mliečka, ale aj tá starostlivosť tej mamičky. To reagovanie na potreby toho dieťatka. Čiže napríklad to dojčenie je vec, ktorá je zo začiatku po tom pôrode v tom 6. nedeli veľmi častá. Častá znamená, že keď dieťatko prejaví nepokoj, a to je jedno, že či bolo pred pol hodinou dojčenia alebo pred 2 hodinami, tak mamička v prvom rade urobí to, že to dieťatko zoberie, privinie si ho, dá si ho k tomu prsníku a ono buď sa reálne napije, nadojčí sa, alebo sa len ukľudní. Ano? Takže
práve ten kontakt tej maminy, to skore reagovanie na tie potreby toho dieťatka, naplňanie potrieb toho dieťatka, v podstate počas 24 hodín je to, čo to dieťatko aj vlastne sa prejavuje potom na jeho správaní, že je pokojnejšie, kľudnejšie. Čiže k tomu patrí napríklad aj spoločné spanie. Áno. Je tam znížená stresová starostlivosť tej mamičky o to dieťatko v noci. To dieťatko sa nemusí úplne prebudiť do bdelého stavu, aby vyslovene ako zavolalo tú maminu k sebe. Áno. Takže to dieťatko sa dostáva k mamine často, ona ho v tom náručí drží, mazná sa s ním, majú vizuálny kontakt a tým je vlastne aj vzájomné prepojenie týchto dvoch, poviem, že bytostí, ktoré boli tých 9 mesiacov prepojené, sa upevňuje a navzájom sa spoznávajú. Mamička spoznáva potreby dieťatka a dieťatko vie, že mamička na ňo aj zareaguje. Takže určite je iný spôsob starostlivosti, keď dieťatko je v susednej miestnosti odložené, napríklad v zavinovačke, kde nemôže prejavovať svoje pocity alebo stav, aký má. Je tam len na nejakom monitore, kde rodič ten monitor má v susednej izbe a pozoruje len to dieťatko, že či sa vôbec nejako hýbe alebo ozýva. A až v momente, keď dieťatko sa teda už úplne preberie a vyslovene volá o pomoc, tak až vtedy ten rodič príde. Čiže je rozdiel medzi tým, či dieťatko je v kontakte, najčastejšie teda s tou mamičkou, alebo či je niekde separované, možno v susednej miestnosti. Takže aj pri tom kontakte vlastne vytvárajú tie vzájomné väzby, ktoré pomáhajú práve tej psychike a tomu zdravotnému stavu do budúcnosti. Preto dieťatko patrí k tomu aj nosenie, zo začiatku v šatke, neskôr možno v nosičoch. No a potom napríklad na tú problematickú pokožku je dobrá aj bezplínková metóda. Okrem toho, že to je metóda, kde zase mamička sleduje svoje potreby svojho dieťatka. Pre neznalých vecí neznamená, že sa nepoužívajú plienočky. Používajú sa a tam by som skôr vsadila na látkové pratelné, ktoré v podstate majú podobný upínací systém ako jednorazové plienky, takže ono to je tiež už by som povedala praktické. Pokožku treba ošetrovať vlastne aj v súvislosti s tým, aký má človek prácu alebo v akom prostredí sa väčšinu dňa nachádza. Čiže napríklad ľudia, ktorí pracujú v klimatizovaných kanceláriách alebo v prekúrených miestnostiach, tak po prechode do vonkajšieho prostredia by mali tú pokožku skôr hydratovať. No? Tí, ktorí zase pracujú, dajme tomu, vo vonkajšom prostredí, v rôznom počasí, tak zase by ju mali ošetrovať masnejšími prípravkami. Starostlivosť o pokožku závisí aj od toho, aké je ročné obdobie, v akej oblasti sa človek žije, či je to mesto, alebo že či je to vidiek, či sú to skôr čistejšie oblasti nejakých hôr. Samozrejme, aká je teplota, aký je slnečný svit, ale samozrejme aj vlhkosť. Toto všetko súvisí s tým, že tá starostlivosť vlastne o to celé telo a tú pokožku sa počas roka flexibilne mení. Nie je vlastne stála. Zároveň by som chcela povedať, že aj tá denná hygiena je veľmi súvisiaca práve napríklad s typom práce. Keď má človek sedavú prácu, veľmi sa nejako nezašpiní, možno sa ani nespotí, takže každodenná hygiena stačí, keby spočívala len v umytí tých predisponovaných partí, napríklad podpazuši alebo intimné partie. Zase naopak človek, ktorý športuje alebo má ťažkú fyzickú prácu, tak potrebuje to telo vlastne umyť denne celé, aby sa zbavilo teda tých nánosov. Tiež chcem podotknúť, že na pokožku nie dobre vplýva častá zmena kozmetických prípravkov alebo značiek. Čiže ono si zase potrebuje niekoľko týždňov zvyknúť na to, že používa niečo druhé. Takže mať ustalenú značku, čím menej, tým lepšie, aj čo sa týka množstva, aj tej častosti. Potom je veľmi dôležité aj, ako som už spomínala, oblečenie, ktoré sa na telo používa, v čom sa perie. Pretože tie mnohé pracie prostriedky, ktoré sa používajú, ulpievajú v tom tkanive.
a hlavne na spodnom prádle alebo posteľnej bielizni, kde sa priamo človek s pokožkou stretáva s tou tkaninou, tak sa pri potení alebo vyššej teplote môžu vylučovať. Takže tu je dôležité pranie. Čiže snažiť sa prať v ekologických pracích prostriedkoch, ale o tom treba niečo vedieť. To nie je len klasické výmena, že klasického pracieho prostriedku za ekologicky, tak toto nefunguje. To treba trošičku si naštudovať túto problematiku. No a pri týchto ľuďoch už s tým atopickým ekzémom určite aspoň 2-krát vypláchať to prádlo, aby vlastne tie zbytky toho pracieho prostriedku odtiaľ sa vyplavili. Takže v podstate aj keď človek teda vyjde von, alebo ide na dovolenku, alebo sa pohybuje na tom slnečnom prostredí, či je to napríklad v horách, pri mori, ale aj bežne, tak by mal citlivú pokožku si chrániť. Buď tenkým oblečením v lete, alebo teda nejakým prípravkom, najlepšie opalovacími prípravkami s fyzikálnym filtrom. By som chcela zabrdnúť aj do tej veľmi nepopulárnej témy a to je práve pobyt v zafajčenom prostredí alebo priamo fajčenie, ktoré samozrejme majú vplyv na pokožku a vidno to aj hlavne po tom 35. roku veku, že tá pokožka fajčiarov a fajčiarok naozaj vyzerá úplne ináč. Takže toto vynechať. Samozrejme, drogy majú podobný vplyv. Alkohol rozširuje cievy a môže takisto prichádzať k inému alebo väčšiemu prekrveniu, popraskaniu niektorých cievok a tá funkcia pokožky tiež môže byť samozrejme ovplyvnená. Takže okrem toho cigaretového dymu nás ovplyvňuje v prostredí aj iné výpary. Napríklad sú to osviežovače vzduchu alebo nejaké parfémy alebo napríklad aj aviváže v prádle, ktoré sa tam dlho držia, tie umelé arómy. A takisto sú to čistiace prostriedky, ktoré sa vyparujú. Čiže aj tu je vhodné prejsť na ekologické čistiace prostriedky a zminimalizovať ich druhy, ktoré sa teda v domácnosti používajú. No a samozrejme to najdôležitejšie je strava. Lebo strava vlastne buduje naše celé telo a ovplyvňuje vlastne naše celé telo. Súvislosť medzi stavom pokožky súvisí väčšinou s tráviacím systémom a vylučovacím systémom. Pri typoch stravy, spôsobe prípravy stravy a spôsobe stravovania v chvate napríklad naozaj tráviace procesy sú narušené. A tým pádom aj vylučovanie tých vlastne splodín toho metabolizmu je iné, ako by malo byť za zdravého stavu a môže sa práve viacej manifestovať na tej pokožke. Čiže suchosť pokožky zvonku, ktorú ovplyvňujeme a tá výživa, ktorú jej dávame znútra, nám vlastne ovplyvňuje to, čo vidíme navonok. Takže moderná medicína väčšinou rieši, alebo väčšina pacientov rieši len to, že nechce vidieť ten prejav na tej pokožke, že to chce len potlačiť. A to je práve to chybné, lebo to potlačí len do vnútorného prostredia, kde sa aj tak nejaké poškodenia nastávajú. Takže naozaj pri tom ekzéme v dospelom veku je to celostný prístup. A je to aj z veľkej miery aj tá psychika, kde napríklad tlak na výkon, či deti v škole, alebo v práci, alebo úvery, alebo rôzne sťahovanie, prípadne úmrtie, alebo nejaké rozvody, strata práce, tak to sú veľmi také silné emočné vplyvy, ktoré ovplyvňa vlastne celý ten organizmus a môžu zhoršiť prechodne aj tento stav. Veľmi pozitívny vplyv na organizmus má napríklad masírovanie, masáže, či už sú to nejaké relaxačné alebo lymfatické masáže, kde vlastne rozprúzdia ten tok tej lymfy. Reflexné masáže zase zharmonizujú fungovanie orgánov v celom organizme. Je dobré podľa toho, ako je ten organizmus nastavený, ako to človek cíti, buď otužovanie alebo saunovanie, nie ale do extrémnych teplot, ale skôr také miernejšie. Tým pádom sa aj zlepší ten celkový imunitný stav a odpoveď toho organizmu. Samozrejme od toho detského veku, keď to prejdeme, tak určite tam patria zapareniny, ktoré sú veľmi časté a dajú sa liečiť nielen teda prírodnými prípravkami, ale aj iným prístupom.
vo vyššom veku, kde už nastávajú hormonálne zmeny v tom adolescentnom, tak vlastne je aj prirodzené, že pokožka mení svoju funkciu a je tam viacej tuku a upchávajú sa pory, čiže títo tínedžeri majú skôr tie akné. Tiež je tam ten prístup v podstate nie len teda kozmetiky navonok, ktorá teda ošetruje tú pokožku, ale aj od pohybovej aktivity, od samozrejme aj stravy, čiže aj tieto veci na to vplývajú. No a potom v tom dospelom veku veľmi často sa stretávame s mykotickými ochoreniami, či sú to už väčšinou na nohách nejaké pliesne na nechtoch alebo na medziprstovom priestore, alebo sú to vaginálne infekcie mnohé u žien. A všetko toto vlastne sa takým prístupom iným, nie len teda prípravkami, dá tomu pomôcť. To sme spomínali od iného typu bielizne, nebielených napríklad hygienických prípravkov pre ženy, ponožiek, ktoré sa používajú možno aj so striebrom, pretože tie majú priamo protiplesňové účinky. No a potom v tom vyššom veku je to v podstate, tak ako som už spomínala, suchšia pokožka, ktorá je aj menej hydratovaná, čiže by sme naozaj mali počas toho života myslieť na tú hydratáciu. No a tam možno aj nejaké krčové žily, kde je zase nejaká tá gymnastika, pohyb teda tých nôh, striedanie polôch nôh, máme tomu vyššie položené nohy alebo chodenie, čiže nie byť pasívne v jednej polohe, mať prípadne nejakú kompresiu na nohy pri väčšej záťaži. Čiže sú veci, ktoré sa naozaj dajú mimo medicíny pomôcť pri mnohých kožných ochoreniach. Alebo povedala by som, že v prvom rade by toto malo byť ako podporné a potom vlastne k tomu pridať ešte aj to medicínske, ak je to nevyhnutné. Takže áno, liečivé rastliny sa používali už po 1000 ročia pre svoje liečivé účinky, ale až moderná medicína odhalila vlastne ich tajomstvo, by som povedala, a určila mnohé účinné látky, ktoré sa tam nachádzajú. Rastlinky majú tú vlastnosť, že majú komplex látok, je ich tam veľmi veľa a ich zloženie napríklad závisí veľmi v aké nadmorské výške sú, aké sú klimatické podmienky, aké bolo vtedy, keď rastli, dajme tomu, vlhkosť alebo teplotné podmienky, ale takisto aj čas a spôsob zberu ovplyvňujú vlastne množstvo tých účinných látok. Tie sa navzájom prelínajú, doplňajú a nedá sa jednoznačne povedať, že rastliny majú len nejaký konkrétny jeden účinok. Moderná medicína ale práve separovaním a extrakciou jednotlivých účinných látok dala tomu taký, by som povedala, že medicínskejší pohľad, kde konkrétne naozaj liečivé substancie, ktoré sú z tých rastliniek, používa naozaj aj moderná medicína. Takže normálne sú zaradené. Je rozdiel ten, že v tom prípravku liečivom sú štandardizované, čiže je tam presne určené ich konkrétne množstvo, ktoré teda nie je ovplyvnené tým rastom tej rastliny, pretože to je už vlastne len ako extrakt. Takže by som povedala, že tá prírodná medicína je určite základ a moderná na nej, z nej časť teda preberá a určite ju aj využíva. Chemické látky, tak tie už sú skôr na fyzikálno-chemických vlastnostiach postavených a na patofyziológii a fyziológii toho organizmu fungovaní. Tak od detstva som snívala o vlastnej lekárni. To bol môj taký detský sen, toto sa mi aj splnilo. A tam som vlastne zistila, že to, čo chcem, pomáhať ľuďom, a teda pomáhať im teda s tým zdravím, že nie je to úplne tak, ako som si to predstavovala. Naozaj väčšina pacientov, ktorí prichádzajú do lekárne, tak sú takí, ktorí chcú väčšinou rýchle riešenie, potlačiť problém, ktorý majú, pretože doba je hektická, oni sa ponáhľajú, nechcú mať problémy a hlavne nechcú sa tomu venovať alebo strácať čas. Takže bohužiaľ je to, že tí ľudia väčšinou chcú len, ja tomu hovorím, že syndrom rúžovej tabletky, že chcú tabletku, ktorá im vylieči ich problémy. Preto som sa aj začala zaoberať vlastne individuálnym poradenstvom
kde predpokladám, že za mnou ma vyhľadajú takí ľudia, ktorí už majú záujem niečo aj so sebou urobiť, nie iba potlačiť tie príznaky, ktoré majú. Som rada, že sa o psychosomatike začalo viacej rozprávať a dostala sa viac do povedomia ľudí, ale aj modernej medicíny. Práve ten psychický disbalans, ktorý mnohokrát ľudia majú, tak sa prejavuje aj na tom fyzickom zdraví. Ono to najprv začína nejakým tým, poviem tak, že stresovým faktorom, ktorý môže byť rôzny. Sú tam také prvé ako jemné náznaky, čiže napríklad akútna bolesť alebo nejaké akútne ochorenie. Ak toto človek ignoruje a potlačí, čo je teda, ja hovorím tomu ten syndrom tej ružovej tablety, prehliadne vlastne, že niečo nie je v poriadku. No a tým sa už potom dáva väčší priestor takému rozvoju nejakého inej patológie v tom tele alebo deštrukčnému procesu. No a potom nastávajú chronické ochorenia. Väčšina chronických ochorení, lebo nechcem hovoriť, že niečo 100%, ale súvisí s tým psychickým stavom, ktorý dlhodobo pretrváva. Potom sa samozrejme premieta aj do toho fyzického. Dá sa povedať, že keď príde pacient na konzultáciu, tak sú niektoré také ako keby už univerzálnejšie, buď tie psychické problémy, čo vyvolávajú na tom tele, alebo opačne vidím už ten teda zdravotný problém a už tuším asi, že čo tomu možno predchádzalo, alebo s čím to súvisí. Takže sú to také, poviem, že čitateľné veci. U detí viacej, tie sú viacej také ako zrkadlá prostredia, v ktorom sa pohybujú. Určite, to už sme spomínali, že toto kozmetika má veľký vplyv na ten zdravotný stav. Poviem tak, že k tomu komplexnému ako prístupu, keď príde teda pacient s nejakým zdravotným problémom, patrí aj táto oblasť. Čiže upravujeme to, čo je najviac tam môže iritovať, či to je už tá pleťová kozmetika, alebo aj každodenná telová kozmetika. A samozrejme k tomu patria aj parfémy. Ja sa stále vraciam k tým a vyvážam v pracích prostriedkoch. Tie sú dokonca, tie umelé arómy sú neurotoxické jedy, takže nám ovplyvňujú priamo tú psychiku cez to dýchanie. Takže aj to je problém a rôzne tie osviežovače vzduchu. Keď toto vyradia napríklad z toho každodenného používania, tak niektoré veci sa naozaj vedia znormalizovať alebo zharmonizovať. Určite to je len jedna súčasť mozaiky. Teraz je taká éra veľkej dezinfekcie a vyslovene ako veľmi veľkého čistenia s rôznym výberom alebo širokým výberom čistiacich prostriedkov. Samostatne na sklo, samostatne ja neviem, na ten riad alebo na podlahy, na kúpeľne, na toalety. Mnohé obsahujú chemické látky, ktoré sa vyparujú pri tom používaní. Čiže dostávajú sa nielen teda do ovzdušia, ktoré potom teda dýchame, ale aj priamo do kontaktu s pokožkou. Niekto teda používa ochranné pomocky, nejaké rukavice, ale nie každý. Ale určite na väčších plochách, keď sa čistí, tak sa všetko vyparuje a v tom ovzduši to pretrváva. Takže jednoznačne je tam vlastne aj táto oblasť, kde treba minimalizovať na menej druhov a prejsť na ekologické, ale vedieť, ako ekologicky čistiť. A toto presne platí aj u toho prania, že nie je výmena len konvenčného pracieho prostriedku za ekologické pranie má iné princípy a treba pochopiť princíp prania a tak k tomu aj pristupovať. Výborná poznámka k praniu. Naozaj mnohí, ktorí prejdú na ekologické prania, vyskúšajú mydlové orechy, sú veľmi sklamaní, pretože nefungujú. Áno, je to tak, ono to takto nefunguje, ako si to ľudia predstavujú, ako sú zvyknutí. Sú zvyknutí chytiť konvenčný prací prostriedok, ktorý obsahuje zhruba okolo 32 rôznych chemických látok, ktoré majú za úlohu aj pri nižších teplotách vyčistiť akýkoľvek druh vlastne škvrn. Čiže používajú sa tieto pracie prostriedky aj pri bežnom zašpinení, ale aj pri mastnom, zelenom od stravy a tak ďalej. A tým pádom tam musí byť veľmi silné zloženie chémie. Ekologické pracie prostriedky fungujú ináč. V prvom rade treba prádlo rozdeliť na bežne zašpinené a to teda viacej zašpinené. To viacej zašpinené, treba sa o neho trošičku ináč postarať. To znamená, že jednotlivé škvrny podľa toho, od čoho sú, zaprať. A zase zapiera sa, buď sa namočí na dlhší čas do vody, na nejakú hodinku, dve,
Môže sa k tomu pridať prípravok na báze kyslíka alebo sa zapiera žlčovým mydlom alebo olivovým mydlom s prídavkou citrónu. Potom je dôležité, keď teda prechádzame do práčky, lebo väčšina teda ľudí perie v práčke, nastaviť správnu tvrdosť vody. Čiže prípravok na úpravu tvrdosti vody. Toto je veľmi, veľmi dôležité, pretože sa tam tie pracie zložky potom vyzrážajú, ak tá tvrdosť vody je vyššia. Takže treba túto upraviť. Potom môžeme teda aplikovať práci prostriedok, ten ako univerzálny, napríklad aj z tých mydlových orechov, alebo priamo tie mydlové orechy k nemu, ale podľa toho typu, čo teda v tom praní máme, sa ešte pridáva. Pri viac zašpinenom prádle napríklad soda na pranie, môžu sa tam dať teda vločky zo žlčového mydla, alebo na bielenie, alebo dezinfekciu miernu, prípravok na základe, na báze kyslíka. Toto je proces prania, dôležitý je aj proces toho pláchania, kde treba vlastne zmeniť chemickú reakciu a tie zásadité zložky, ktoré sú tam a vodou by sa len tak nevyplavili, tak ich vlastne naviazať a pomôcť vyplaviť. Na to sú prípravky na báze kyseliny citrónovej. Takže zase aj ten oplach je dôležitý. Áno, určite ľudia sú alergickí na mnohé veci a môžu to byť aj prírodného pôvodu. To, čo si spomínala, sú vlastne esenciálne oleje, ale tie netvoria základ kozmetiky prírodnej. Základ sú rastlinné oleje vo väčšom množstve, napríklad mandlový, sezamový, jojobový. A do nich sú potom pridané tieto esenciálne oleje. Môžu byť pridané z rôznych dôvodov. Buď len ako konzervanty, kde sú v malom množstve, alebo ako parfemácia. Ano? Môžu tam byť ešte do toho pridané nejaké liečivé bylinky, napríklad nechtík na ukľudnenie, alebo podobne. Takže zase platí aj v prírodnej kozmetike u týchto citlivých jedincov vyskúšať prípravok najprv na predlakti, kde je citlivá pokožka, ako na ňo ten pacient reaguje. Samozrejme aj v rámci prírodnej kozmetiky sa dajú nájsť také prípravky, ktoré sú bez parfumácie, tej prírodnej, čiže je tam minimálne množstvo týchto esenciálnych zložiek. Alebo potom také, ktoré tú konzerváciu veľmi teda nemajú a majú krátku dobu použiteľnosti. Ale sú aj také, ktoré nedráždia, alebo sa dá siahnuť úplne po detských alebo dojčenských radách prírodnej kozmetiky, ktoré sú práve určené na citlivú pokožku. Takíto citliví ľudia môžu napríklad používať len jednozložkové tie prírodné prípravky. Bude to napríklad, kokosové maslo alebo bambucké maslo, alebo sú to nejaké oleje mandlový, slnečnicový, sezamový. Oleje každý z nich má nejakú svoju, funkciu, pretože každý by sa mal používať na iný typ pokožky alebo pri inom probléme. Takže opäť platí najprv si to vytestovať, až potom to teda začať používať. Myslím si, že veľmi dôležitá vec a informácia pre ľudí, ktorí väčšinou toto nevedia, ale práve tie rastlinné oleje sa majú aplikovať na vlhkú pokožku. Každý z tých olejov má nejakú svoju funkciu a keď ju dáte na suchú pokožku, môže dokonca ten stav zhoršiť. Čiže môže byť svrbivá pokožka, suchá pokožka, sťahujúca pokožka. Takže toto treba veľmi na to dbať, že na vlhku. Dojčenie by vlastne nemalo vôbec bolieť ani od začiatku, ani po tom pôrode. Keď tam ale nastávajú rôzne nejaké okolnosti, napríklad separácia dieťatka alebo medikamentózny priebeh pôrodu, tak môže vlastne nastať nejaké, nevhodná situácia a to dieťatko buď už začína byť v strese a preto sa rýchlo chce chňapnúť, doslova sa ako piráňa chytí tej maminy, aby bolo zase teda v jej objatí a v jej blízkosti a v bezpečí. To je v podstate ako normálna reakcia toho dieťatka na situáciu, ktorá sa deje okolo. Tým, že väčšina pôrodov prebieha v pôrodniciach, tak práve tam je veľa personálu, veľa ľudí si podáva to dieťatko, s mnohými ľuďmi sa dostane po porode do kontaktu a ono potrebuje skôr taký ten kľud a pokoj. No a práve toto, že nie je úplne na začiatku zabezpečené, tak sú mnohé také protichodné informácie aj priamo na tých novorodeneckých oddeleniach, tak prichádza k takýmto stavom a berie sa to za to, že to je tak veľmi rozšírené, tá bolesť tých bradaviek, tak sa to berie ako normálna vec. Ale takto by to teda nemalo byť. No už pri poranených bradavkách, alebo teda prasklinkách ragada, ktoré sa tam vyskytujú, tak je dobré urobiť viacej opatrení. S tým vie naozaj pomôcť laktačná poradkyňa. Pozrie sa na prísatie
upraví polohu toho dieťatka, upraví priamo jeho polohu, čo sa týka vzhľadom k tomu dvorcu alebo k tej bradavke, pootvorí sa trošku pusinka, polohuje sa to dieťatko. To sú dôležité veci, pretože dieťatko nemá zachytávať samotnú bradavku a tam urobiť ten stisk a vlastne to poranenie, ale bradavka má byť vlastne hlboko v pusinke a tým pádom tam neprichádza ani k bolestivosti, ak je aj to dieťatko dojčené. Čiže aj tak sa tomu dá vyhnúť. Uprednostňuje sa napríklad pri zobudzaní priamo dojčenie pred prebaľovaním. Dieťatko má byť v kontakte s tou mamičkou, najlepšie koža na kožu, neprirušovanom kontakte alebo v nejakej šatke na nosenie, aby mamička veľmi rýchlo reagovala na dieťatko, aby sa dieťatko nedostalo do veľkého plaču, do veľkého hladu a vlastne nešlo v strese na ten prsník, pretože keď tam príde a už je rozplakané, tak ono vyslovene chňapne doslova bradavku, lebo chňapne to, čo vie zachytiť, neotvorí dostatočne pusinku, pri pláči dokonca jazyček smeruje na horné podnebie a tým zabraňuje správnemu prísatiu. Takže je tam veľa sprievodných vecí, ktoré sa preto dajú spraviť. Nie je to len nejaké nanesenie mastičky, ktorá odstráni ten problém, pretože problém pretrváva kvôli mechanickému prísatiu toho dieťatka. Mnohokrát mamičky siahajú po tzv. Klobučiku. Tieto odporúčania dostávajú aj priamo v pôrodnici. V podstate ale tento klobučík len chráni bradavku, lenže bradavka sa pri nasati dieťatka pod tlakom vcucne do klobučika, tým pádom je zase tá pokožka namáhaná, môže takisto praskať, no a dieťatko má úplne iné prísatie na klobučiku, ako by malo priamo na tom prsníku. Nepracuje rovnakými svalmi na tvári, nepracuje jazyčkom tak, ako by malo a vlastne, keď by sa aj zhojila rana, ktorá sa aj tak ťažko hojí pod tým klobučikom, tak nevie sa potom prísať správne zase na ten prsník. Čiže problém sa zase opakuje. Odvážne mamičky naozaj nepoužívajú žiadne prostriedky teda na tieto partie, pretože nie sú potrebné. Zase sa vrátim k prevencii. Len vlhká pokožka s agresívnou stolicou, ktorá nie je teda vyčistená, tak môže reagovať zapareninami alebo rôznym podráždením. Takže v prvom rade ide o to, aby sa správne udržiavala hygiena toho dieťatka. Ja som určite zástancom bezplienkovej kontaktnej metódy, kde sa používa kombinácia teda vnímania signálov dieťatka na vylučovanie, ktoré sa postupne teda mamička naučí, alebo teda rodič. A zároveň teda sa používajú aj plienky. Plienky ale by sa mali používať nie tie konvenčné, ktoré sú väčšinou bielené chlórom, ktoré zase majú na tú pokožku nejaký vplyv, ale prateľné látkové plienky. Sú teraz už aj vo forme takých tých ako keby jednorázoviek, takže je to pohodlné. Naozaj sa v niektorých odporúčaných alebo na trhu vyskytovaných prípravkov na detský zadoček nachádzajú látky, ktoré nie sú úplne vhodné a hlavne nie sú vhodné už na poškodenú pokožku, lebo viacej cez ňu sa vstrebávajú alebo prenikajú. Vôbec nie je vhodné používať ani púdre, ktoré používali, teda poviem, že naše staré mamy, alebo ešte na nás dokonca. Takže naozaj dieťatko oplachovať čistou vodou, čo najviac na to nanášať nejakých prípravkov, často prebalovať a časté prebalovanie aj u komerčných jednorazových plienok. To neznamená, že dieťatko v nej má ostať niekoľko hodín. Takže skôr tá prevencia, predíde sa vlastne zapareninám a aj zapareniny samé o sebe sa majú liečiť práve na vzduchu, oplachom čistou vodou, bez kontaktu s nejakými, dajme tomu, vlhkými utierkami, ktoré zase sú niečím väčšinou napustené. Je tam to mechanické ako tretie drhnutie a to mechanické aj napríklad pri odstraňovaní tých krémov. Takže tá pokožka je jemná, treba k nej aj takto pristupovať. Takže čím menej, tým lepšie. Jednorazové vlhčené utieráčiky nám veľmi zľahčili život, všetkým teda. Keď ako ich používať, tak by som skôr povedala, že len na to, keď je človek mimo domu. A aj to si zvoliť, prípadne také, ktoré nie sú nejakými látkami napustené, nemusia byť žiadnym mliekom alebo niečím ošetrené. Najlepšie je aj tak so sebou mať nejaké možno bavlnené handričky nastrihané aj z tých klasických bavlnených plienok.
tie len navlhčiť čistou vodou a tým utrieť. Najlepšie dieťatko, keď sa dá, oplachnúť pod tečúcou vodou a potom už len akože do sucha poutierať. Využívať vlhčené utierky fakt len v nevyhnutých prípadoch mimo domu, keď tieto iné možnosti nie sú. A aj to len také, ktoré sú bez tých pridaných chemických zložiek. Je rozdiel určite v ošetrovaní ako dieťatka zadočku, či je dojčené, alebo či je na umelej náhradnej výžive, pretože práve pri tejto druhej umelej náhradnej výžive je stolica a moč agresívnejšia, majú v sebe iné teda látky. No a tam naozaj, keď nastane to podraždenie tej pokožky, tak určite je na mieste ochranný krém, aby vlastne pred tou vlhkosťou ten zadoček chránil, ale v podstate len v tom momente, áno. Takže nejako univerzálne. Tam je dobré zase nejaký prírodný krém s obsahom zinku a s obsahom napríklad nechtíka, ktorý je veľmi citlivý a hojivý na tú pokožku toho dieťatka. Samozrejme, že patrí tam časté prebaľovanie a vetranie. Tak určite tie detičky od narodenia netreba zahrnúť kozmetickými prípravkami, to v prvom rade. A naozaj stačí kúpanie v čistej vode. Mydlo sa môže detské samozrejme použiť možno na nejaké tie intimné partie, kde nám prischlo to, tie výlučky, ale ináč nie je potrebné. V období, keď dieťatko začína loziť, tak, alebo stretávať sa, alebo vkladať veci, chytať do rúk, vkladať do úst a tak už začína takéto obdobie, kedy už začína viac byť akože zašpinené, lebo už je samopohyblivé. Takže v tomto období je na mieste, ak je to teda nutné, začať používať možno napríklad to mydlo jemné, alebo stačí naozaj pridať len pár kvapiek oleja do kúpeľa a aj to už urobí teda svoje. No a vlásky napríklad závisí od toho, či dieťatko tie vlásky má alebo nemá, lebo sú mnohé detičky, ktorým rastú pomalšie alebo ich nemajú. Treba pozerať na to, že keď sa tam mení funkcia pokožky a dajme tomu, že mastia sa viacej, tak vtedy už je na mieste jemný detský šampón, alebo keď je tam tá mliečna chrasta. Ale normálne stačí naozaj používať, až keď je to lezúnik, pretože vtedy sa pohybuje teda po tej zemi a pri tej zemi je najviac teda toho prachu. Takže tam je dobré vlastne vtedy to umývať už aj možno tým šampónom, lebo prachové častice nie sú len čistý prach, ale možno sú aj masné, tak to tam viac ulpieva. Takže určite to obdobie toho lezuňstva je už obdobím, kedy sa aj pridávajú viacej tie hygienické nejaké prípravky. Netreba ich veľa, stačí vyslovene 1, maximálne 2 na ošetrenie, následne potom kúpeli. O zubky v podstate je dobre sa začať starať od začiatku, ale treba vedieť, že akým spôsobom. Ja som zastanca takého starostlivosť hrou alebo spoznávanie hrou. Čiže v momente, keď tie zubky začínajú rásť, väčšinou dieťatko ešte je len na tej mliečnej strave. Ak je teda dojčené, tak nie je nejaká potreba hygieny tých zubkov, ale skôr, keď je potom na tej umelej náhradnej výžive, tak už ulpievajú nejaké zložky práve aj na tých začínajúcich zubkoch, ktoré začínajú rásť. Sú také zubné kefky, také silikónové na prst mamičky. Je dobré prípadne tak ako hrať sa, čiže pomasírovať to ďasienko. Dieťatku prípadne dať aj takéto do ruky, aby to hrízlo, lebo keď mu rastú zúbky, tak bolia ho tie ďasienka, takže aj má tendenciu do niečoho hrísť. Čiže dať mu práve nejaký takýto výrobok so štetinkami, aby sa s tým zoznámilo. Čiže niečo je v tej ústnej dutine, aby vedelo, že teda niečo tam má a niečo tam má aj ten, poviem tomu, že šimravý pocit. Takže skôr takouto hrou. Určite by som nezačínala zubnými pastami. V malom veku, možno ani v tých dvoch rokoch ešte nie, lebo to dieťatko úplne nechápe, ako je to, že to nesmie prehltnúť, má to vypľuť. Takže skôr len mechanicky. Čiže závisí aj od zloženia stravy, závisí aj potom tá hygiena. Ano, čiže je dobré postupne začať možno s detskou zubnou kefkou, ktorú zase len bude okusovať, spoznávať. Nemusí to byť priamo už tá klasická hygiena, ako poznáme. Ale malo by sa dostať k takému ako návyku, že toto teda k tomu patrí a k tomu pocitu, že v tých ústočkách niečo je. Určite by to nemalo byť násilné, s plačom, na silu otvárať ústa a robiť, lebo to takto musí byť. Skôr jemne a v rámci hry aj možno počas dňa.
niekoľkokrát sa s tým stretnúť, možno sa o tom rozprávať. Keď už potom neskôr aj nejaký prípravok na čistenie tých zúbkov, tak skôr by som vsadila na nejaký detský zubný gel s rastlinnými zložkami, ktorý má obsah, ktorý neškodí ani pri prehltnutí tomu žalúdku. No a tým pádom ani tie fluoridy tam teda nemajú čo robiť. No a keď sa bavíme o fluoridoch, tak materské mlieko obsahuje a takisto aj tie náhrady umelej výživy. Takže myslím si, že suplovať fluoridy netreba. Skôr je tam o to, aby to dieťatko malo mechanickú očistu tých zúbkov. Naozaj je dilema na začiatku, že či používať teda jednorazové plienky alebo teda látkové. Väčšinou si tie látkové ľudia predstavujú ako voľakedy, že to bolo teda kus bavlnenej plienky, ktorá sa poskladala, navlikli sa na to nejaké nohavičky a bola o nich trošku zložitejšia starostlivosť. Dnes je situácia iná. Jednorazové plienky majú superabsorpčné jadro a sú väčšinou bielené chlorom. Pri citlivej detskej pokožke môžu vlastne tá vlhkosť, ktorá tam je, robiť podráždenie. A niektoré teda detičky sú viacej citlivé a práve ani to bielenie tým chlorom v tom teplom a vlhkom prostredí nie je úplne dobré, lebo sa tam vylučujú dioxíny. Prechod na tie látkové plienky je dnes už jednoduchší, pretože sú vytvárané v tvare ako jednorazové plienky, čiže sú opakovane použiteľné, majú zapínacie systémy a majú rôzne absorpčné jadro z rôznych prírodných materiálov. Výhodou, okrem teda ekologickej stopy, je aj to, že dieťatko si skôr vie kontrolovať a regulovať svoje vylučovanie a napríklad prichádza tam aj skôr k tomu odplienkovaniu, jak by sme to takto akože nazvali. No existujú samozrejme aj jednorazové ekologické plienky. Tie sú šetrnejšími metodami vyrábané, majú tam iné absorpčné jadrá a nie sú bielené chlorom. Treba si ale uvedomiť, a to mnoho ľudí nevie, že síce sú kompostovateľné, ale nie v domácich kompostoch na záhrade, ale len v priemyselnom kompostovaní. Určite by som v tejto dobe marketingu a veľkého lobbingu rôznych reklám a firiem chcela povedať, že vrátiť sa zase k sebe, hlavne k svojim pocitom, k svojej intuícii, možno aj sedliackému rozumu a nepodľahnúť vlastne týmto tlakom z okolia. Veci, ktoré človek číta, vidí na obrázkoch, nie sú úplne skutočné, sú len skôr na taký imidž a sú to skúsenosti možno na nejakých diskusných fórach konkrétnych ľudí s konkrétnymi deťmi. Keďže každý rodič má jedinečné dieťatko, jedinečné svoje životné prostredie, tak by to mal na to aj prispôsobiť. Takže pozerať sa skôr na svoje dieťatko, vypočuť si rady síce druhých, ale s rozumom ich aplikovať. Ak to nefunguje a dieťatko neakceptuje, tak to neriešiť a nesiliť, lebo neznamená, že jedna vec dobrá, ktorá vyšla jednému, funguje aj u druhého. Pozerať na detičky tak, že nás nechcú ani vydierať a s našou starostlivosťou my ich nerozmaznávame, ale naplňame ich základné potreby a čím vlastne sa im viacej venujeme v tom maličkom veku, nízkom, tak tým sa nám to vráti. Neskôr deti budú mať väčšiu samostatnosť, rozhľad, nebudú také stresované a budú radi spoznávať veci. Takže áno, najprv to ide od kontaktu s tými rodičmi, veľmi intenzívneho zo začiatku, ale potom postupne tie detičky sa osamostatňujú, keď dozrejú do fázy vývoja. A toto je presne tá odmena toho vzťahovej starostlivosti, rešpektovania aj toho jedinca, toho maličkého dieťatka v rámci rodiny. Takže radšej dávať viac na svoju intuíciu, svoje pocity, ako na tlaky okolia.